Ahojte priatelia, tak aktuálne máme 11. január, nedeľu a všetci si pravdepodobne užívame zimné radovánky na ľade a na snehu. Máme teraz mrazivé a veterné počasie. Situácia sa však už čoskoro zmení a v noci z piatka na utorok postupí do našej oblasti teplý front a ten prinesie na viaceré miesta sneženie. Na juhozápade Slovenska bude sneženie rýchlo prechádzať do dažďa. Na tom by ešte nebolo nič zlé, avšak teplota vzduchu v spodných hladinách troposféry bude výrazne pod nulou. Môžete vidieť na profile teploty, že vo vyšších hladinách troposféry bude teplota nad nulou a to asi až v hĺbke okolo 1 km, čo bude stačiť na to, aby sa snehové vločky roztopili, ale tá prízemná vrstva vzduchu zostane veľmi chladná a môže to byť 3-4 stupne pod bodom mrazu v tých skorých ranných hodinách a preto sa môže vytvárať aj seriózna ľadovica a bude to pravdepodobne spôsobovať veľké problémy v doprave, nie len v autách, ale aj napríklad môže byť ohrozená aj trolejbusová alebo aj vlaková doprava. Takže pripravte sa na to, že v utorok ráno bude naozaj nepríjemné počasie na viacerých miestach so snežením, najmä na západe, a sneženie prejde do dažďa a bude sa vytvárať ľadovica.